balík na tému plním, už moju túžbu pomaly tlmím. Košík sa naplnil, zasa veľa platí a môj účet už sa zase trápi. PayPal zasa znova otváram, dvere do pekla si tým otváram. Keď zazvoní kuriér, pozerám je puk, odmeny tučné jak bravčový tuk. Môj svet sú online nákupy, v darčekoch robím postupy. 2 týždne, 2 mesiace, čas sa len vlečie, z môjho účtu zúfalo krv už tečie. Zabudla som úplne, čo v balíku je, morná i nákup ma v noci prenasleduje. Chcela som chlapovi urobiť radosť, no s mojou hlavou je to čistá starosť. On nosí vždycky XL veľkosť.